vinčujem. Ako sa máte? Nesiem vám novinu, nože počúvajte. V meste Betleheme vykvitol z rúže kvet, aby nám vykúpil celý celúčičký svet. Ja vám vinšujem na tieto nastávajúce sviatky, hojnosti, prajnosti, aby ste mali v komorách všetkého dosti. Želáme nešťastným šťastíčko, chorým zdravíčko, chudobným konto masné, rodičom deti šťastné, slepým svetlo, zamrznutým teplo a tým teplým, aby im dobre bolo. Vinšujeme vám, aby ste mali toľko peňazí, koľko máte reťazí. Aby ste mali toľko žrebcov, koľko máte v dome chlapcov. Aby ste mali toľko detičiek, koľko je v hore jedličiek. Aby ste mali celý rok maličkú starosť a veľkú radosť. Aby ste boli zdraví, veselí, ako v nebi anjeli. Vinšujeme vám nový rok, aby vám odpadol z pece bok a z kozuba trúba, aby ste boli do roka hrubá. Vinšujeme vám smelé, všetkým veselé. Seliakom vrece plné na plece, pastierom kaše a krávám paše. Vinšujem vám všetky výše, Na môj pravdu neviem inše. Na Vianoce hoj, po Vianociach joj. Vinšujeme vám Vianoce, aby ste mali 4 ovce, a tie 4 ovce, 4 barany, to je krdel neslýchaný. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. keď nám je tu zima, pod oblôčkom stáť. Máme krátke kožúšteky, ozia banás na palúšteky. Reknú babu vám nechceme, peňažky si zoberieme. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Ďakujeme za vaše šťadí, čo ste nám dnes obetovali. Nech vám to zaplatí sám Pán Boh z neba, keď vám to bude najviac treba.